Košiciach si viete kedykoľvek posedieť so svetoznámym spisovateľom Šándorom Márajom, alebo Juliusom Jakobim, či známym košickým maliarom Pištom Roškovaním. O mnoho viac o kaviarniach, ktoré už majú zašlú slávu za sebou, ale aj o tých, ktoré teraz robia aj akúsi pridanú hodnotu mestu, sa dozviete na najbližších februárových potulkách mestom Košice. Začíname ako vždy pred štátnou vedeckou knižnicou. Viac je na www.potulka.sk.